No. Taký malý program. Nech sa páči, poďte. Dobrý deň. Urodzený grol. Dovolte mi predstaviť vám župana Hontianskej stolice a časti Tekovskej stolice, župana Zvolenskej stolice so sídlom v kráľovskom meste Banská Bystrica, urodzeného Jána Luntera z Telgártu so svojimi poddanými. Strážcu uhorskej koruny, cisársko-kráľovského radcu, majiteľa zemepánskeho mesta Žarnovica s Mýtnicou, okolitými dedinami a majetkami, majiteľa hradu Revište, urodzeného grófa Štefana Dociho z Veľkej Lúče. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Na začiatok privítam staroslovenským zvukom chlebom a zlá zdravie. Takže buďte bohatí a zdraví, potrebujeme bohatých županov. Bohatú župu potrebujeme. Áno. A bohatú župu máme, ako máme to v tých krásach, ktoré sú okolo nás. Ale aj v mladých ľuďoch, ktorí tu chcú žiť. A verím, že aj táto akcia prispieje k tomu, že tak ako naši predkovia tu dokázali žiť a dobre sa cítiť. Takže aj my necháme za sebou ďalšiu generáciu mladých ľudí. Život zanecháme a aj tú starostlivosť o tie kultúrne pamiatky, ktoré si treba chrániť, vážiť, lebo kto nepozná históriu svoju, tak je tak ľahko vykorenený. To je to, že sa niektorí naši nevrátia náspäť, že odídu von. Pokiaľ budeme zakotvení v tej histórii, tak sa vrátia. Tieto hrady sa často otrhli. Áno, mám aj ťažké srdce na vás, lebo som počul, že ste opravili cestu do Štiavnice. Keďže my bojujeme so Štiavnicou, sem tam nám nezaplatia mýto a ideme im zobrať zlato, dovolte, tak nám ujdu. Sľúbim vám tú cestu, ale či už spravím, to neviem. Do Štiavnice nie, to nechceme. Do Štiavnice to nechceme dobrú. My potrebujeme zlú cestu, aby nám neutekali stadiaľ. Ale... Technika je už skána, má nové autá, takže... Koňa máte kde? Ste bez koňa prišli. Máte koňa? Koňa mám, ale pojdacieho domov. Chudobný župan, ako vždy. Bez koňa. Oblečenie máte smiešné, pozerám. To je také oblečenie, som ešte nevidel. Je tu nejaký urodzený pán, ktorý by potvrdil jeho titul šlachtický? Je tu nejaký urodzený pán? Není. Takže ja neviem, či ste šlachtic, alebo nie ste šlachtic, ale tvrdíte, že ste. Ten titul telgársky vám nič nehovorí. Nič mi to nehovorí. Naposledy som počul, že nejaký Marian bol na župe, ale ten tu nechodil. Takže potrebujem si vás trochu overiť, či naozaj spĺňate tie šlachtické tituly. Súboj môže byť, vyberte si, máte dve možnosti, buď so mnou, ak máte meč, ale zase nemám meč. Mám včelárskú kuklu a 80 000 včiel. No a kde? No moje župe. Á, to, dobre, ale to vám teraz nepomôže, teraz ste tu, musíte tu na niečo spraviť. Takže dám vám druhú ponuku, môžete overiť, či viete strieľať z luku na terč. To bolo základná vec, ktorú museli šlachtici vedieť, takže ja vám požičiam môj luk, ak trafíte do toho. Takže nech sa páči. Dovoľte, aby som vám predstavil pána zo západu, ktorý sa stará o rekonštrukciu mojho hradu. On vás tu poprevádza a ukáže vám, čo všetko sa momentálne robí, lebo vidíte, hrad je v zlom stave. S pánom Mažurom máme obchodné vzťahy. Áno. Dodával mi historicky prvý kus vakovej paličky. Áno, áno. To už je veterán. Hej, a bol som na vašej expozícii tých mesiarských strojov, čo máte na vašej firme. Áno. Tak ste sa potešili. Tak vítajte. A som rád, že vaša manželka zatiaľ
No tak. Zatiaľ nevie. Nevie, ale... Pekne. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem za prácu. To sú priatelia z Gímeša. Ďakujem vám. Až z inej župy prišli. Ale áno. Víte, že pomáhame si takto navzájom. Áno, z hradu na hradu. Na hrad teda. Tak tento hrad často bol jeden rok. Forgáča, či Ďakujeme za podporu. Pečej mi. A vy čo? Najväčšie prebiehala reči. Je na viacerých hradoch. To je akcia 17. august. To je akcia, ktorá prebieha asi na 30 hradoch na Slovensku. Na Zrúcadine, hlavne. A my sa to... A najstarší. Kde si učil? Na takto. Neviem. Výkonáci sú... Ďakujem.
Jojo, okúňajte sa.